Tak ešte raz s odstupom času gratulujeme k tomu zlatu a je mi ľúto, že opustil ťa jeden z blízkych ľudí. O slavy si vravel, že veľké neboli, ale zrejme aj na našom webe sme zverejnili, že vedenie SZKFB ti prisľubilo nejakú odmenu. Ako to vyzerá s tou odmenou? V podstate trošku som sa obával tejto otázky, ale bohužiaľ doteraz som žiadne finančné odmeny nedostal, ale verím, že sa to vo veľmi krátkom čase pozitívne vyrieši tento problém. Pokiaľ ja viem, tak malo by sa to vyriešiť, alebo dúfam, že sa to vyrieši v krátkej dobe. Pýtajú sa ma návštevníci nášho webu, že či po majstrovstvách sveta skúsiš aj súťažiť na súťaži Mr. Universe, ktorá by sa mala uskutočniť, myslím, že v októbri alebo v novembri v Anglicku? Ďalšia otázka, ktorej som sa obával, v podstate 10 dní po majstrovstvách Európy som začal prípravu na Universe. V podstate celé leto som sa pripravoval dvojfázovo. Podmienky mi boli prisľúbené, ale bohužiaľ pred nami som musel prípravu ukončiť z finančných dôvodov, takže na Universe tento rok určite nie. V prípade, že by sa to vyriešilo v krátkej dobe, vedel by si opäť naštartovať tú prípravu a dotiahnuť do nejakej finálnej fáze? No, ale obávam sa, že tento rok je pre kulturistiku stratený a ten Mere Univerz, kebyže sa mi vytvorili nejaké podmienky slušné, by som možno absolvoval ešte v budúci rok, lebo to je v podstate súťaž jediná, ktorá by ma ešte dokázala vymotivovať k nejakému tréningu. Je mi to ľúto, že to nemohlo sa absolvovať tento rok, lebo za ten rok 2009 som spravil strašný pokrok a v podstate tieto dva mesiace nemuseli byť až také bolestné, to stačilo tú formu mierne doladiť. A už v roku 2010 by som zase musel všetko absolvovať od znova. Škoda, hovorím, ale nevylučujem to, ale momentálne radšej poviem tak, že kulturistická kariéra sa skončila, aj keď sa hovorí, že nikdy nehovorí nikdy, ale momentálne to tak beriem, že som s kulturistikou skončil a akurát sme sa bavili pred dvomi týždňami s mojim kamarátom z benchpressu, Vladom Urbanom, ako mimochodom Vlad Urban sa vracia na súťažné pódia, že by sme sa na budúci rok na R pripravili spolu na bude Európu, na Slovensko v tlaku na lavičke, takže. Ale vracia sa do GPCčka, VPCčka, nevracia sa do Saxtu. No, ja verím, že pre kulturistiku nie si stratený a že v prípade, že nájdeš motiváciu, nájdeš tie finančné prostriedky, tak na kulturistiku nezanevrieš. Spomenul si silový trojboj, ty si výborný, výborný v benchi. To znamená, že ak bude súťažiť, tak bude súťažiť len v tom benchi. Je tam tá, myslím, že hranica 300 kg, ktorú by si chcel pokoriť. Áno, v podstate táto 300 ma láka. Teraz som nabral nejakú svalovú hmotu, čiže by som sa predstavil v kategórii do 110 kg a myslím si, že v tej 110 by tá 300 bola veľmi, veľmi reálna, lebo už pri 100 kg som mal zdvihnutých 285 na tréningu. A stále sa bavíme o jednovrstvových dresoch, hej. Takže keby som sa naučil tlačiť v drese, ktorý schvaľuje federácia VPC a GPC, tak myslím si, že tá 300 by nebolo absolútne žiadny problém. Je na tebe vidno, že máš podstatne viac ako 100 kg. Aká je tvoja aktuálna hmotnosť? Takých 106, 107, ale snažím sa, aby to nezačalo sa nejak rapidne obalovať, aby sa, nehovorím, že aby sa dalo na to pozerať, lebo to už je každého osobný názor, ak si to vysvetlí, ale aby som nemal problémy, rifle si obliec, tričko, košelu, aby som sa dobre cítil a aby som si dokázal šnúrky zaviazať bez toho, aby som sa povracal a tak. V podstate, aby som sa dobre cítil a v podstate to cvičenie, tým cvičením si už iba spriemňovať život. Ak by sa ťa niekto zo začiatočníkov pýtal na to, akým spôsobom človek dosiahne taký svalý rozvoj, aký si prezentoval ty na majstrovstvách sveta a ktorým disponuješ aj teraz vlastne niekoľko mesiacov po týchto majstrovstvách sveta, čo by si mu poradil? Čo by som mu poradil? V prvom rade nech sa do maximálnej možnej miery snaží vyžmýkať svoje genetické možnosti. Nech v podstate treba strašne, by som povedal, strašne si odreť na vlastných telových cestách určitú svalovú hmotu a dodržiavať úplne ten najzákladnejšie postupy, kvalitne sa stravovať, spať, trénovať, pomaličky zvyšovať váhy, nikdy necvičiť na úkor správnej techniky, nikdy necvičiť chorlavý, pretrénovaný a hlavne nenechať sa nabulíkať na nejaké
nejaké biochemické nezmysly, ktoré v podstate viac ubližia, ak prospejú.